Ahojte, ja som Natália, vítajte u nového videa. Dnes mi prišiel balíček 17 kníh z Ukrajiny, tak som si povedala, že si ho spolu rozbalíme. Je takýto. Trošku som sa bála, či mi balíček dorazí, lebo teraz od 1.7. sa sprísnili niektoré pravidlá na dovoz tovaru mimo Európskej únie. A musela som vypisovať viacej dokumentov, kde bola taká kolónka, že nebudem ten obsah predávať. Tak to ma trošku tak aj pobavilo, že vlastne knihy určite nebudem predávať som pre moju potrebu, ale jasne rozumiem, že určite potom, ak by som ich predávala, by boli iné tie doklady, ktoré by som mohla doložiť. Ale tak či tak som veľmi rada, že balíček mne dorazil a môžeme sa pozrieť, čo tam je. Knižky sú v ukrajinskom preklade. Myslím, že 3 knihy mám od ukrajinských autorov, všetky ostatné sú preložené a ak už tá kniha je preložená do češtiny alebo do slovenčiny, tak vám tu dám obálku, ak nie, tak dám anglickú obálku, aby sme vedeli, o akú knihu ide. Väčšinou tie knihy nie sú preložené alebo majú v ukrajinskom vydaní krajšie vydanie a preto som sa ich rozhodla. Tak dobre, tak poďme sa na to pozrieť, aké knižky tam sú. No, trošku je to taká vyššia krabica, ale tak uvidíme. No, som úprimne zvedavá. No, poďme na to. Takže prvú knižku, ktorú tu mám, ako by som si to dala. Čo, dám si všetko dole. To sa mi bude lepšie vyťahovať a knižky budem ukazovať tu. Prvú mám japonské legendy, takúto peknú knižku. Je ilustrovaná, čiže preto som si ju zobrala. Niečo vám teraz ukážem. Veľmi sa mi páčilo, ako to vyzerá. Takáto krásna knižka. No, tam je väčšinou vždycky taká legenda, obrázok k tomu a tak je to popísané. Potom ďalšia knižka je... Myslím, že táto kniha je v českom preklade a myslím, že sa volá Dákov Šarlotový závoj. Dáko, tak. Ale táto knižka po ukrajinsky vyzerá strašne krásne. Celkovo toto vydavateľstvo RM vydáva strašne krásne knihy. No, pozrieme sa na to. Teraz ja tu budem bojovať so všetkým. No, dobre. Takže takto máme knižku, oriezku. A keď to dáme dole, tak je tá knižka takáto. A ešte by mala mať aj obrázky. Takto vo vnútri z každej strany. No, vyzerá to krásne. Myslím, že táto kniha je k sérii Zmija a holubica. Tam bolo niečo s čarodejnicami. Nie som si istá, že ako je táto. Mne sa zdá, že je to niečo s upírmi, ale kto vie. Uvidíme. Ale viem, že je to romantázy a má prekrásne vydanie. Poďme ďalej. Ďalšiu knižku, ktorú mám, myslím, že táto nie je preložená ani do češtiny, ani do slovenčiny. Mal by to byť thriller, taký o dákom lese a sekte a miznutí ľudí. V takom tajomnom niečom. Poviem, že neviem presne, ale videla som na to veľkú chválu, že je knižka dobrá a že má taký vibe takého lesa temného. To je to isté. Dobre. Poďme ďalej. Aj táto knižka nie je preložená,
Tuto som aj hľadala, lebo ma to veľmi zaujalo. Je to tiež thriller, kde manželia sa presťahujú do nového domu, utekajú pred akými svojimi problémmi a žena začne vydávať ducha. A teraz, či je to naozaj, či nie je, či je tam dáta mystika. Takže toto ma veľmi zaujalo. A vraj je to naozaj dobré, je to aj taká orieska s takými domčekami. Takže, a tu je to isté. Dobre. Dobre. Táto knižka je tiež romantázy a je preložená do češtiny. Myslím, že sa volá Turnaj slnečnej kráľovnej. Ja hovorím, že to vám potom tie knižky umiestním, lebo si ich musím dohľadať. A ja som si ju zobrala, pretože je taká pekná. No, je to tak. Je krásne vydaná a preto som ju chcela. A ona tiež má vlastne také ozdoby sú to vlastne pod prebalom. A ešte má aj také obrázky. Tuto. No, som zvedavá. O tejto sérii som počula, že tá romantická linka vlastne začína od druhej knihy. Tak som zvedavá, že aké to bude. A celkom som počula celkom aj chválu na túto sériu. Ale ako dlho som sa odhodlávala aj kupovať a potom som videla toto vydanie a už to išlo. Už som objednávala. Dobre. Táto knižka je, myslím, že Nefritové mesto je preložené do češtiny, prvá časť. A je to fantasy, kde je také spojenie mafie a mágie. A tak som zvedavá. Túto sériu dosť chvália. Myslím, že to je trilógia. To nič také nie je. A dlho som ju chcela vyskúšať, že aké to bude. Potom ďalej táto kniha, myslím, že nie je preložená do češtiny, dávam keď tak anglické vydanie a nie som si istá, či to je fantasy alebo romantázy úprimne. A tam by malo byť niečo také, že nejaká slúžka ukradla tvár princeznej a s tým je jej meno. A má to veľmi dobré hodnotenie na Goodreads, takže som sa to rozhodla zobrať. Tu aj niečo je. Aha, to je len také čierna stránka, nič iné. Dobre, môžeme ísť ďalej. No táto sa trošku pokrčila v úde po ceste. Toto je knižka od ukrajinskej autorky. Mne sa veľmi páči takýto azijský setting fantasy, takže ma to tak zaujalo. Tiež má oriesku, tu aj má taký obrázok. A má aj túto všitú záložku, to mám veľmi rada. Tak som zvedavá, toto je trilógia, takže prvá časť je tu. Potom ideme ďalej. Táto knižka je preložená, myslím, že aj po slovensky. A mňa to veľmi zaujalo, a už si nepamätám, o čom to bolo. Je to také fantasy a to je asi všetko, čo si teraz momentálne pamätám, takže môžeme ísť ďalej, ale umiestním vám si obálku tej knižky. Ďalšia knižka je táto, myslím, že tiež nie je preložená. Pridávam anglickú obálku a veľmi veľa som počula chvály na túto sériu. Myslím, že to je len dilógia a vraj je to strašne super, takže som fakt zvedavá, že aké to bude. Má aj anglický názov, ale pozriem sa, mne sa zdá, že naozaj nie je preložená. Ak je, tak to pridám. Potom tu mám dve knižky z jednej série.
druhú a štvrtú časť. A vlastne táto séria je začalo sa prekladať po česky. Myslím, že prvá je Veža srdcí a je to vlastne také korejské epické fantasy. Začala som čítať tú prvú časť, mne sa to veľmi páčilo. Je to také nezvyčajné. Sú tam také iné rasy, keď zoberieme, že tu sú nágy, tu je taký veľký kohút, myslím, že oni sa volajú lekóni, potom sú tam ešte dokeby, to sú ako takí čerti, ktorí využívajú ohnivú mágiu a ľudia. A je to fakt niečo iné, takže som zvedavá, že aké to bude. Ideme ďalej. Čože tam je? A to som nečakala, že toto je taká veľká. Táto kniha určite nie je preložená ani do slovenčiny, ani do češtiny. Pridám anglickú obálku. A vlastne je to tiež také azijské fantasy, ale je to danmei, čiže je tam ľubostná linka medzi dvoma mužskými postavami. A toto je jedna z tých takých najviac populárnych danmei, tak som zvedavá. Mali by to byť aj nejaké ilustrácie, aspoň predtým bývali v týchto knižkách, pozriem sa, či tu niečo je, že by nie. Tu také bolo, som to preskočila. Ale je taká riadna, ja som čakala, že bude taká menšia o dosť, akože teraz trošku prekvapená, skoro 600 strán. No ale teším sa na to veľmi. Vraj je to dobré a mne sa tento žáner veľmi páči. A potom tu máme knižku Romantasy a táto tiež sa mi zdá, že nie je preložená. Takže neviem, aké to bude, či to bude dobré, či ani nie. Ale zaujalo ma to. Tu máme také čierne stránky. Dáku mapu. Prvá kapitola. Vyzerá to celkom fajn takto. No, uvidíme. Táto ani len netuším, o čom je popravde. Dobre. Ideme ďalej. A potom tu mám ešte jednu takom fantasy v azijskom settingu. Neviem, mne sa veľmi páči všetko také, čiže chcem to poskúšať a uvidím, nájdem niečo pre seba. Tu nie sú žiadne obrázky ani nič také, len je táto knižka. Pozriem sa, či je preložená, ale nie som si istá. Potom tu mám ešte dve knižky v ukrajinskom jazyku, takéto. To by malo byť také fantasy, ale slovanské. Takže uvidíme, je tam taká slovanská mytológia a vraj je to také temné fantasy, tak to celkom vyzerá. Takže uvidíme, tu sú len také kvietky. Tu tiež, a videla som aj také obrázky, tak možno tu niečo je. Či nie? Niečo trošku tu je. Nie veľa, ale aspoň niečo. No, uvidíme. Veľmi ma tá obálka popravde zaujala, tieto oči žlté, ako sa tak pozerajú. A ešte jedna. Tiež od ukrajinskej autorky. S takou slovanskou mytológiou. Takže túto knižku dosť chváli, tak som zvedavá, aká bude. Chcem vyskúšať niečo nové. Tu asi neviem, či je taký obrázok, alebo ani nie. Len takto, takéto znaky. To by malo byť niečo s čarodejnicou, no uvidíme, aké to bude. A vyzerá to zaujímavo. Takže to je všetko. Všetkých 17 kníh, ktoré mi prišli. Veľmi sa teším, že dorazili, to je úplne úžasné. A
Teším sa na ne, aké budú. Čo dobrého ste si kúpili vy? Ak sa vám video páčil, dajte mi like, dajte sledovať kanál a do nových videí. Ahojte.